Vítajte pri prvej sérii, kde sa budeme stretávať v 1v1 súbojoch s vami, s fanošikmi. O čo pôjde, to ma porazí, má 800 V-Bucks. Nezabudnite dať odber so zvončekom, aby ste nezmeškali tieto super série. A samozrejme použite kód SHOPE SAZRISKOS. Nebudem to naťahovať a užite si videjko. Poďme. Jo. Pekne, kamo. Oh, unlucky max. Vadí, poď. Je to 1-0. Nejak čoukyňam, kamo, ale... Ja też mám vybitou myšku. To nevhodný čas som si vybral. No poď, ešte raz dáme. Tak nejak padáš často, kámo, čo to? Jo, mám vybitou myšku a Box? nestaví mi to, víš. Ani nevadí. No vadí, ale... Vieš ak. Ty pičo, já ten movement nenávidím. A tešíš sa na novú sezónu? Piatok vyjde. Jo, ona má být dobrá jak... Nějaká lupička má být teďka prý. No. Jsem viděl na TikToku nějaké líky. Pekne, takže 2-0. Ideme ďalej, nevadí, kamo. Pekne. Ja som čoukol. No, nevadí. Wow, mal som priediť, kamo. Tak si mi mohol dať hitík. Myslel som. 34. 47. No way. Pekne. Takže 4-0, ideme. GG. Dobre, ja ti ďakujem za 1v1. Skončilo to 5-0. Chceš takoho pozdraviť do videjka alebo niečo povedať? Môžeš teraz niečo povedať. Asi ne, kámo, díky. OK. Tak ja ti ešte raz ďakujem za 1v1 a užívaj si. Čauko. Jasné. Čus. Predstavujem vám Filipa. Filip, ahoj. Čus. Jak sa máme dnes? Jo, dobře. Tešíš sa, že som ťa vybral do videjka? Jo. A ideme na to. Bylo. Ani šest. Pekné. Pekný damage si mi dal zo začiatku. Jeden jsem to nezapadl vůbec. 40. Tak to je... Aha. Oh, cez stenu. Nevadí, 1-0, poďme ďalej. OK. Tak. Sorry za spam. Pohodě. Čekaj, volá mamka, jo. Já se jenom rádu do týmu a jdu hrát. Môžeme? OK. Jo, jdu za tebou. Mám bez vůbec. Nevadí, kamo. 2-0. Poď. Verím ti, kamo.
Teraz som čoukol, máš výhodu. PS4. Áno, myslel som si, že to editneš. Pekne. 2-1. 2-1. 140, ale ty si mi Máme dostal. zhruba málo. Jo. Pekne. Full box. To vlastne spadlo. Nevadí. Teď nade mnou. Jo, 45. Takže 3-1 je to? Áno. Kamo, kebyže to neobskočím, máš tam peknú púnu. 4-1. Nevadí, poď. Ešte máš šancu, kamo. Už mám veľa. Pekný hit. No. 30. Shit. Kapuca. Mega. Stres robí svoje. Ale chill, kamo. Byl. Ja mám najhoršie. No. Takže 5-1. Kamo, ja ti ďakujem za 1 veničku. Tak ti ďakujem. Chceš niečo povedať do videjka, alebo niekoho pozdraviť? Asi dejte jenom like a ja. Yes. Díky, kamo. Tak, maj sa. Čau. Predstavujem vám takzvaného Temu Borker 002, takzvaný Čau. Čau. Jak sa máme? Pohodička. Zober si grappler. OK. Toto a kolón. Bez petelica. OK. Kamo. Kamo, ja čoukňam. Kilo. Dead. Kilo. Fúha. Tak to vôbec. Kilo. Kilo na mŕke. Kilo? Ale... Pekne. Tak jedna. Bože, to je hrozná mapa. Nechcem byť zlý, ale... Ja som čoukol. Pekne, 4-2. Ja, 4-5. Ale blíži sa to. No. Takže GG. Petri GG.
Chceš niečo povedať do videjka? Takoho pozdraviť? Má si šťastie. Yes. Pozdravujem tvoju mamku. Tak, no je, úplne. To preto nepipneme z videa. Ale nechám tam. Tak za ne, ja vám ďakujem, že ste dokúkali videjko až sem. Čo majú robiť ľudia? Dať follow, odber, like. Yes. Sac, Risko, Zeu. Je čau.